Chcel by som spolu s vami otvoriť dnes jedno podobenstvo Ježiša Krista. Je to podobenstvo o tých robotníkoch na vinici. Ale brat Boris čítal text, ktorý tomu predchádza. Keď čítame nejaké podobenstvo Ježiša Krista, vždy je treba ho zaradiť do nejakého kontextu, do súvisu. S čím to súvisí? Čo sa predtým odohralo? Ja budem čítať to podobenstvo o tých pracovníkoch na Božej vinici, robotníkoch na vinici podľa tohto prekladu. Ale predtým chcem povedať a položiť vám otázku, nalistujte si Matúša 20. kapitolu, predchádza je 19. A aká udalosť sa odohrala predtým, než Ježiš Kristus povedal podobenstvo o robotníkoch na vinici? Áno, bohatý mládenec, tento kontext je veľmi dôležitý. A prepojovací rozhovor medzi tým, ako išiel bohatý mládenec, odišiel teda smutný, a tým, keď Ježiš začal hovoriť, toto podobenstvo o robotníkoch na vinici je práve ten rozhovor medzi Ježišom a učeníkmi, kde Peter sa stal akože takým hovorcom. Prečítajme si teda predtým ten 19. kapitole a môžeme čítať od 23. veršu. Tu Ježiš povedal svojim učeníkom: Amen, amen, hovorím vám, že bohatý ťažko vojde do nebeského kráľovstva. Znova vám hovorím, ľahšie je ťave prejsť uchom ihly ako bohatému vojsť do Božieho kráľovstva. Keď to počuli učeníci, povedali vo veľkom úžase: Kto potom môže byť spasený? Ježiš sa na nich zahľadil a povedal im: Ľuďom je to nemožné, ale Bohu je všetko možné. Vtedy mu Peter povedal: Pozri, my sme opustili všetko a nasledovali sme ťa. Čo za to budeme mať? Ježiš im odpovedal: Amen, hovorím vám, pri obnovení sveta, keď syn človeka zasadne na trón svojej slávy, aj vy, ktorí ste ma nasledovali, zasadnete na 12 trónov a budete súdiť 12 kmeňov Izraela. Každý, kto pre moje meno opustil domy, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo deti, alebo polia, dostane stonásobne viac a bude dedičom večného života, ale mnohí prví budú poslednými a poslední prvými. Bohatý mládenec odišiel smutný, učeníci vedeli, že je bohatý, a Ježiš Kristus povie aj poznámku, že ťažko, tak ako ťava veľbúľ prechádza oko myhly, tak ťažko je prejsť bohatému do nebeského kráľovstva. No a potom učeníci kladú otázku, kto potom? No a Ježiš hovorí, u ľudí je to nemožné, ale u Boha je všetko možné. A potom Peter, a teraz prichádza to, hovorí, no tak pane, pozri sa nás, my sme všetko opustili, išli sme za tebou, čo za to budeme mať? Pokiaľ naši rodičia, alebo áno, naši rodičia si kladli otázku, keď adventné posolstvo poznávali o tom a v tej súvislosti, čo je pravda, argumentovalo sa, pravda je to, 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 lebo je to tak a tak napísané, lebo ten argument je jasný a logický. My už sme sa pýtali nie len na to, čo je pravda, my už sme sa pýtali ako ich deti na to, či je to, teda, či to funguje, či v tom je vzťah, či v tom je nejaký vzťah. Áno, Morris Venden prichádza, Dano Duda, jeho kázania, preložené tie tri knihy. Poznáte sa, akože potom sme sa posunuli a začali sme hovoriť nielen, čo je pravda, ale ľudí zaujímalo, či je v tom vzťah, či je v tom láska, nie je láska. Nezaujímalo už len to, čo je pravda. Ale viete, čo sa pýtajú už moje deti a naše deti? Na čo to je dobré? K čomu to je dobré? Funguje to? Nefunguje? Ja z toho nič nemám. Čo za to? Čo z toho? Áno, to je pragmatické uvažovanie dnešnej doby. Dneska je všetko o tom. Keď mám chodiť do zboru, keď mám slúžiť Pánu Bohu, čo z toho budem mať? A takto uvažovali žiaľ aj farizeovia a zákonníci a Ježiš Kristus. Sestra Ajtová, keď rozoberá toto podobenstvo, knihe Kristove podobenstva, hovorí, že Ježiš Krista zabolelo srdce, keď Peter položil túto otázku, čo z toho budeme mať. On vysvetľuje, že áno, raz, keď bude Božie kráľovstvo, že oni tam budú a budú tiež vedľa Ježiša Krista v Božom kráľovstve, ale potom Ježiš Kristus, aby objasnil princípy, ako to vlastne funguje v Božom kráľovstve, tak na toto povedal to podobenstvo. A zarámoval ho medzi dva verše. Dva verše, ktoré vyjadrujú obrovské poučenie. Prvý verš je posledný verš 19. kapitoly. Pozorne si ho prečítajme znova. Ale mnohí prví budú poslednými a poslední prvými. A druhý verš,
do ktorého rámu položil toto podobenstvo, je 20. kapitole 16. verš. Tak budú poslední prvými a prví poslednými. V čom sa líšia tieto dva verše? Pozrite sa na ne. Líšia sa? Aha. Takže, rozumiete, Ježiš Kristus podobenstvo o robotníkoch na vinici hovorí ako vysvetlenie princípov Božieho kráľovstva. V Božom kráľovstve, keď si teraz prvý, o chvíľu si posledný, a keď si teraz posledný, o chvíľu si prvý. Čiže nepočíta sa tak, ako počítame tu na zemi. A teraz poďme. Ten súvis, musel som povedať ten kontext, lebo inak nevyznie to tak. Teraz poďme, ako Ježiš Kristus na to odpovedá tým podobenstvom. Lebo nebeské kráľovstvo, čítam 20. kapitola od 1. veršu. Lebo nebeské kráľovstvo sa podobá hospodárovi, ktorý vyšiel na úsvite najať si robotníkov do vinice. Dohodol sa s robotníkmi za denár na deň a poslal ich do svojej vinice. Keď vyšiel okolo 3. hodiny, videl iných postávať na námestí a povedal im: choďte aj vy do mojej vinice a dám vám, čo bude spravodlivé. A oni šli. Znova vyšiel okolo 6. a 9. hodiny a urobil takisto. Keď vyšiel okolo 11. a našiel iných postávať, povedal im: čo tu stojíte celý deň a zaháľate? Povedali mu: keď nás nikto nenajal, hovorím, choďte aj vy do vinice. Keď sa zvečerilo, povedal majiteľ vinice svojmu správcovi: zavolaj robotníkov a vyplatím mzdu. Všetkým od posledných až po prvých. Keď prišli tí, čo boli najatí o 11. dostali po denári. Tí, čo prišli prví, mysleli si, že dostanú viac, no aj oni dostali po denári. Vzali ho, ale reptali proti hospodárovi. Títo poslední pracovali jedinú hodinu, ale ty si ich postavil na roveň nám, čo sme znášali bremeno a horúčavu dňa. On však povedal jednému z nich: priateľu, nekrivdím ti, nedohodol si sa so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje, a choď. Ja však chcem tomuto poslednému dať toľko, koľko tebe. Nemám azda právo urobiť so svojím, čo chcem? Alebo zazeráš na mňa, že som dobrý? Tak budú poslední prvými a prví poslednými. Niektoré rukopisy dodávajú, lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených, ale najstaršie rukopisy toto neobsahujú. Čiže správne, má tam byť len mnohí prví budú, mnohí poslední budú prvými a prví poslední. Čo si myslíte o tomto podobenstve? Čítali ste už? Bol hospodár spravodlivý? Jasne vieme, bol ho spravodlivý, vieme to vysvetliť. Tak poďme. K čomu je podobné nebeské kráľovstvo? K človekovi alebo k udalosti, ktorá sa tam celá odohrala, tomu deju. Aha. Takže aj, súhlasíte? A ten hospodár sa správa ako majiteľ, vládca toho nebeského kráľovstva, tak aj ten dej, ktorý tam prebieha, podobne prebieha, keď niekto slúži Bohu. Čiže k deju. Hlavne by som počiarkol, že áno, k tomu deju. Teraz si všimnite, že ten hospodár má svoju vinicu. Vinica, akože väčšinou to je Božie dielo, na ktorom sa pracuje, už Izaiáš na to naráža. Ježiš Kristus, Jánovom evanjelium, keď vysvetľuje vinič, letorasti, a tak ďalej. Takže a teraz vysvetľuje Ježiš Kristus, že ten hospodár vyšiel, aby si najal robotníkov do svojej vinice. Koľkokrát išiel? Áno, 5-krát. Keď hovorí, že ráno, stačí si nalistovať záver Biblia, tam je vysvetlené na ňo, ako oni počítali deň. Tu je písané, že ráno, to bolo o 6. ráno a večer, keď sa povedalo, to bolo o 6. večer. Čiže pracovná doba vtedy nebola tak ako dnes, že máme 8 a pol alebo 8, alebo ja neviem, kto ako, ale je nejaký zákonník práce, ale vtedy ten zákonník práce, neviem, či existoval, asi nie, ale bola taká dohoda 12 hodín od rána do večera. No v podstate tam v tom kraji, keďže to je blízko, bližšie k rovníku, akože zhruba v tej dobe, keď tá vinica akože aj dva razy do roka zarodila a
ten deň trval skutočne ráno, slnko vychádzalo o 6 a večer o 6 zapadalo. Čiže pragmaticky nedalo sa ani robiť v tme, takže robilo sa od rána do večera. Čiže prvýkrát ide hospodár ráno o 6 a dohodne sa ako? Za jeden denár. To bola strieborná 4-gramová minca, ktorá vystačila človekovi na živobytie, nielen jemu, ale celej jeho rodine. Čiže na jedlo, na to živobytie, celej rodine vystačil jeden den, to sa aj tak volá. A preto Judáš sa chytal za hlavu, keď žena rozbila alabastrovú nádobu, ktorá mala hodnotu 300 denárov, to znamená po soboty odčítajme, takže ročná mzda. Ročná mzda, a ona ročnú mzdu akože podľa Judáša tak premrhala. Takže jeden denár, dozhodli sme sa. Ježiš Kristus potom hovorí to podobenstvo v takom duchu, akom oni bežne uvažovali zo začiatku. Oni, to sa bežne dialo, že niekto mal vinicu a išiel najať si robotníkov. Ako, predstavte si orientálne trhovisko, že je tam ruch, je tam rušno a teraz sú tam dva druhy ľudí, ktoré? Dva typy ľudí. Kupujúci a predávajúci. Kde by ste zaradili týchto nezamestnaných tam? Áno, čo predávali? Svoju pracovnú silu. Bolo to väčšinou akože na námestí, preto niektoré preklady hovoria námestie, že na námestí a tam bol bolo to trhovisko od rána do večera, to trhovisko trvalo a ľudia tam stáli na určitom mieste a ponúkali teda svoju pracovnú silu. No tak o 6. najal tých prvých. Keď na vinici bola robota, tak čo sa môže na vinici robiť? Niektorí tu ste z vinárskeho kraja, tak viete. A ja... No, to áno, ale práca, aby to hrozno sa mohlo jesť. Oberanie, to, vy už ste pri finiši, ale čo predtým? Postrekovanie, myslím si, že to je jediné, čo nemuseli vtedy riešiť. No, takže poďme od začiatku, nie, tak čo? Áno, zasadiť. Pozemok mal, zasadil, teda rozhodol sa, že tam bude vinica, zasadiť. Potom bolo treba okopať, keď to rástlo, polievať, hnojiť, ostrihať, viazať. Čiže to boli veci, ktoré aj vtedy sa robí. Hrozno to potrebovalo a teraz potrebuje aj dnes. Jasné, že postrek, akože predpokladáme, že v tej dobe asi nie. Aj dejinné záznamy hovoria, že to sa neriešilo, to, čo my musíme teraz riešiť. Ale čo oni, aká robota mohla byť tu v tomto podobenstve, nie je povedané. Je tam len povedané, že bolo veľa roboty, vyplýva to z kontextu. A povedzme teda, že sa oberalo hrozno. Vtedy sa väčšinou zdalo a stalo sa, že bolo to treba urobiť od rána do večera, pretože oni nejakým spôsobom to hrozno ukladali a tú šťavu bolo treba hneď spracovať a neodkladať na ďalší deň. Takže predpokladajme, že oberačka bola taká, že bolo ju treba do západu urobiť a keď videli, že akože stále viac a viac je tej roboty a nestíhajú, tak bolo treba zavolať ešte, treba ďalších ľudí. Čiže Ježiš Kristus nič abnormálneho nepovedal, keď prerozprával toto podobenstvo. On však do tohto podobenstva zaradil niektoré prvky, ktoré boli šokujúce, absolútne šokujúce. Prvý šok prichádza vtedy, keď začína hovoriť o tom, kedy pozýval, o koľkej pozýval. Čiže bolo jasné, že tretia hodina dňa bola 9 hodín do poludnia, to akože evanjelický preklad to tak aj uvádza. Roháčkov preklad akože nie ani tento ekumenický, ale vzadu je vysvetlené, že tretia hodina dňa to bolo ráno o 6. začnete počítať. 6 plus 3. O 9. išiel druhýkrát volať. Bolo veľa roboty. Potom išiel o 6. To bolo presne na poludnie. Potom išiel o 15. po obede, čiže o 3. po obede a šok prvý prichádza, viete kedy? Keď Ježiš Kristus povie a išiel o 11. hodinu pred záverečnou. To bol šok. To sa nedialo. To sa fakt nedialo. Tak tí poslucháči, keď boli tak letargicky, keď Ježiš hovoril, to je hneď akože zalomcoval. Čože? Hodinu? Nepomýlil sa? O 11. fakt? Išiel? Išiel. Ježiš hovorí, áno, išiel hodinu. Ježiš Kristus niečo sledoval tým podobenstvom a jasne zaradil tam, áno, hodinu pred fajrontom, ako sa hovorí slengovo, pred záverečnou Ježiš išiel a niekoho, teda ten hospodár išiel a niekoho volal.
volal do tej vinice. A teraz si všimnite, tých 5 skupín ľudí, keď bolo povolaných, ešte si treba všimnúť, už sme si povedali, o koľkej boli, teraz si povedme, ako sa s nimi dohodol. Sú 3 skupiny, ako sa s nimi dohodol. Prvá skupina je tá, ktorá išli ráno o 6. Ako sa s nimi dohodol? Za jeden denár jednodenná mzda. Spravodlivé, tak to patrilo. 12 hodín odrobíš, máš toľko. No a potom s tými, ktorí prišli o 3., čo tam text hovorí? Nie. To, čo bude spravodlivé. Ako by ste rozumeli vy tomu, čo bude spravodlivé? Aha, takže 12, keď máme 12, takže z toho minus 3, pretože 3 hodiny som nerobil, takže 9, akože 9 časti dostanem, čo je krátená tam zda o niečo, o nejaký kúsok, necelý denár dostanú. Potom išli tí, čo prišli na poludne, tam to bolo ľahké, tam hovorí, rovnako, tu platí, tak isto sa s nimi dohodol, rovnako, tí, čo išli na poludne, to znamená tak, ako s tými o 3. Čiže to, čo bude spravodlivé. Teda odchápal pol denára, jasné, pol dňa robím pol denára. Potom prišli tí, čo robili posledné 3 hodiny, s nimi sa dohodol, zrovnako hovorí text, tak isto. A čiže chápali, že dostanú nejak menej ako polovicu, ale dostanú niečo. No ale s tými, ktorí išli o 11. aj keď roháček tam hovorí, že to, čo bude spravodlivé, nie je to tak. Najstaršie preklady tam neuvádzajú nič. S tými, čo išiel o 11. sa nedohodol nijak. Ja som to ani nečítal, keď ste si všímali, pretože fakt, najstaršie rukopisy, prekladatelia to neuniesli, tak tam napísali, že rovnako to, čo bude spravodlivé, ale najstaršie rukopisy a biblisti, ktorí skúmajú rukopisy a gréčtinu, fakt potvrdzujú, že tam nijako sa nedohodol. Tými, čo išli o 11. sa nijako nedohodol. Nie, evangelický preklad to uvádza v zátvorke. Že? Máte niektorý evangelický preklad? Je to tam v zátvorke? Tento preklad to vôbec neuvádza, uvádza to počiarov a roháček tam hovorí. Teda to, čo je v zátvorke, roháček nedáva do zátvorky, to vo viacerých prípadoch. To len k tomu vysvetleniu. Takže nejako sa stia. Čo asi si mysleli tí ľudia, čo išli na hodinu robiť? No možno nejaké, keď bola oberačka, tak možno nejaké hrozno, že zoberiem domov, aspoň deti sa najedia, že stálo im za to? No zdá sa, že nie, ale kontext a text nám ukazuje, že áno. No a teraz prichádza pokračovanie. Má sa odmeňovať. Večer sa skončil, všetci dorobili, niektorí robili 12 hodín, niektorí robili 3 hodiny, niektorí 6, niektorí 9 hodín a niektorí len 1 hodinu. No a teraz prichádza druhý šok. Poslucháč, keď počúva Ježišové rozprávania, tak absolútny šok. Keď hovorí hospodár tomu správcovi, vieš čo, prehoď to. Tí, ktorí prišli, posledný, tých vyplať prvých a tých, čo prišli prvý, tých vyplať. To bol šok. To sa vôbec nerobilo. Ani vtedy, ani dnes sa to väčšinou nerobí. A dnes sa to robí tak, ten, kto prišiel prvý, aj prvý melie, ako sa hovorí. Takže aj vtedy, vy predstavte si situáciu, je taký stôl, sedí tam s mešcom ten správca, vedľa neho buď stojí, alebo sedí hospodár. No a teraz má sa dojsť k výplate, tak ľudia si stali do radu. A hneď ako sa postavili? No tí, čo prišli prví, sa postavili dopredu a tí, čo prišli poslední, tí úplne vzadu. Ani nevedeli, či tam vôbec majú stáť za tú hodinu, že či vôbec niečo dostanú. A teraz absolútny šok, keď správca zahrá si ľudia, pozor, inak to dnes bude. Čože? Ako inak? Tí, čo ste prišli poslední, tí poďte sem dopredu. A tak už zo šomraní možno tí, čo stáli pred sa odpochodovali dozadu, tí, čo prišli. A už presne prví budú poslední a poslední budú prví. No a potom dochádza k výplate. Predstavte si situáciu. Mešec, zaštrngoce ten správca, tí, čo robili jednu hodinu, tam stoja, štrngoce, vyťahne denár, ten robotník nastaví ruku, ten mu tam pozrie sa, otvorí ústa, díva sa na správcu, potom díva sa na, či nezošlo k omylu, či sa nepomýlil, že či jeden denár za jednu hodinu, no ale vidí súhlas v hospodárových očiach, zovrie ten denár a predstavte si, ako odchádza.
uteká, skáče, nať, hurá, haleluja, hosana, glória, to je správca, to je hospodár. Chválil? Chválil? Určite, veď musel byť nadšený za jeden denár, za jednu hodinu jeden denár. Viete, prečo Ježiš prehodil to vyplácanie tých ľudí, lebo inak by celý príbeh stráčil pointu. Tom je vtip celého príbehu, celého podobenstva. Práve v tom, keby to nechal tak, že tí, čo robili 12 hodín, tí by boli prví vyplatení, dostali by svoj denár, odišli by spokojní. Nevideli by tých ďalších a nikto by nevidel tých ďalších, koľko dostávalo a v podstate každý by bol spokojný. Ale Ježiš Kristus s tým podobenstvom niečo chcel povedať. A teraz sa vžite do situácie tých, čo boli ďalší na rade, čo robili len 3 hodiny, a tých, čo stáli úplne vzadu. Jeden denár dostali za jednu hodinu, človeče. Koľko ja dostanem? Ja by som to hneď počítal, akože hneď, ako to je jednoduchá matematika. 1 krát 3 je 3, 6 krát 1 je 6, 9 krát 1 je 9 a ty poslední človeče, 12 denárov, to je 6 pracovných dní, 2 týždne môže vegetovať. Môže ísť na dovolenku, dostane za 2 týždne mzdu. To fakt akože bola mzda akože pre živobytie celej rodiny. A teraz už tak sa natešili stoja tí, čo robili, teda tie 3 hodiny sú na rade, nastavia ruku, teraz zase zaštrngoce ten správca v tom mešci, vyťahne, bác, a održí ruku ďalej, nie, veď jasné, nie. A tak správca mu ukazuje odchod. No a tak teraz viete si predstaviť, akože, no ale predsa človek uvažuje, nie, tak oni hovorili, no tak je to síce divné, ale za 3 hodiny jeden denár. No tak, mali radosť? Mali, ale už? Menšiu. Niečo im vadilo. Niečo im vadilo, ale práve to im kazilo radosť, že tí, čo robili, a teraz si predstavte tých, čo robili 6 hodín, tak tí sú na rade. No a tí, čo sa ja úplne vzadu si hovoria, možno to je nejaká fina. Možno tí, čo robili 3 hodiny, oni niečo možno pokazili a ten správca, my sme to nevideli teraz. Tak, ale stále očakávajú, nie? A tak prídu na radu tí, čo robili 6 hodín, nastavia ruku a zase jeden denár. Tak už trošku váhajú, dívajú sa, rozpaky. Ale koniec koncov možno jeden hovorí druhému človeče, ako, no tak je to divné, celé toto je divné, ale zober si, robili sme pol dňa a jeden denár. Vyhrali sme, v podstate sme vyhrali menej, ale niečo sme aj my vyhrali. Tak odídu. No a tí, čo stoja vzadu, nie sú takí hlúpi, aby im nedošlo, že aká hra sa tu hrá a už netrpezlivo očakávajú. A možno ten najhorlivejší z nich hovorí, no tak keď tým, čo robili 9 hodín, dostanú jeden denár, tak ja si už svoje poviem. Tak prišiel ten, čo robil 9 hodín, už tí odišli, čo robili 6 hodín, dostane tiež jeden denár. No a tak už tam už je na pokraji toho, aby reptal, ale povie si, no dobre, tak jeden denár, robil som 9, mal som 12, robil som 9. Ale tí, čo sú vzadu, už to v nich vrie. Už len potrebujú skutok. Už viete si predstaviť, za akou nechutou tam príde ten, čo robil celých 12 hodín, nastaví ruku a už vie, že dostane jeden denár, lebo videli, o čo tu ide, dostane ten jeden denár. Písmo a text nám hovorí, že fakt sa jeden z nich neudržal. Hovorí, jej, ty si, čo si ty urobil, čo si ty za hospodár, ako môžeš ich, čo robili jednu hodinu, postaviť naroveň nám, čo sme celých 12 hodín horúčavu dňa, všetko sme tam pretrpeli. A správca, čo hovorí hospodár, lebo oni sa sťažujú dokonca hospodárovi, nie správcovi, a hospodár hovorí, o čo ti ide? Prečo je tvoje oko zlé? Iný preklad hovorí, prečo hodnotíš vec zo zlého pohľadu? Zle sa na tú vec díváš. Nejak sme sa dohodli, dostal si, čo si mal? Dostal. Tak choď a buď spokojný. Ježiš Kristus dopovie to podobenstvo. Farizeovia, zákonníci, učeníci, všetci počúvajú. A čo myslíte si, aké poučenie? Skúsme.
z tohto podobenstva nejaké poučenia zobrať. Tak poprvé, skúsme sa zaradiť. Čo to znamenalo v tej dobe? Kto boli? Aby sme sa vyhli všelijakým špekuláciám, zostaňme pri dvoch vyhranených skupinách. Tí, čo robili 12 hodín a tí, čo robili 1 hodinu. Venujme sa ním. Kto boli v čase Ježiša Krista, keď Ježiš Kristus chodil na našej zemi, koho farizeovia a zákonníci považovali za tých, ktorí sú menej hodní, ktorí odrobili len 1 hodinu? Koho? No, Lukáš 15. kapitoli si otvorte a tam čítate hriešnici, smilnice prichádzali za ním, colníci, hriešnik, to hamartolos, to bol. Prostitútka, vrah, zlodej a colník, to bol. To boli na jednej úrovni. To boli tí, čo robili len 1 hodinu. A Ježiš Kristus, keď s nimi jedol, Lukáš 15. kapitola hovorí, boli rozčulení, ich to rozčulovalo. Ako môžeš s nimi sa stretávať, ako si mohol vojsť do Zachejovho domu. Áno, to boli tí. A farizeovia to boli tí, čo chceli dva všetko dodržiavať. Oni mali niekoľko skupín farizeov. Mali farizeus počítajúci, farizeus so záložkami, čiže to bol farizeus, ktorý akože nosil také záložky na svojich pleciach, kde akože bolo ukázané, koľko dobrých skutkov urobil. A tí počítajúci mali taký zvitok a tam si zaznačili, koľko dobrých skutkov má za deň urobiť a či ich už urobil, alebo nie. Oni to fakt takto robili a 12 hodín odrobil. A Ježiš Kristus nastavuje zrkadlo a hovorí, tak takto nie. No a potom, keď to píše Matúš v roku 70, teda pred rokom 70 to písal Matúš určite, pretože hovorí o zničení Jeruzalema ako o budúcej udalosti, že? Takže musel to napísať pred rokom 70. Odborníci hovoria, že tesne pred rokom 70 Matúš spísal svoje evanjelium. Čo to vtedy mohlo znamenať? Čo to mohlo vtedy znamenať? No mohlo to znamenať tých, ktorí sú židokresťania alebo kresťanopohania. Rozumiete tomu? Pavel apoštol riešil situáciu Galaťanom 2 a Petra napomína a hovorí, ako sa Peter zachoval, že pokiaľ neprišla kontrola z generálnej konferencie, teda z Jeruzalema, tak jedával s pohanmi, ale keď prišla kontrola, tak si sadol zase k Židom. Takže tí židokresťania, to boli tí, čo odrobili 12 hodín a tí pohanokresťania, to boli tí, čo 1 hodinu. A dnes čo to môže znamenať? Ja som si vypočul Martine rozhovor mládeže a tak sa bavili tí, ktorí sú od malička adventistami a tí, ktorí sa teraz stali adventistami. A tak hovoria jedni druhým. Vy máte výhodu. Vy ste od mnohého ušetrení, lebo ste sa v tom narodili. Majú pravdu? No majú. A tak druhí hovoria, ale vy si to viac vážite ako my. Lebo teraz ste prišli, vy viete, čo ste, kde ste boli a kde ste teraz. Majú aj jedni, aj druhý pravdu. Viete, ono, toto podobenstvo chce v konečnom dôsledku povedať, že v Božom kráľovstve platia iné pravidlá. Pokiaľ na zemi je všetko zamerané o tom, čo robí človek, keď človek zomrie, tak sa vymenuje jeho, čo všetko urobil, zásluhy a tak ďalej. V Leviciach sa pamätám na hrob jedného veľkého slovenského dejateľa, ktorý ešte nezomrel a už mal tabulu a mal na tom napísané akože tri stĺpce toho, čo všetko urobil. Áno, akože človek je a potom, akože, lebo sa z toho študenti a žiaci sme sa z toho smiali, keď sme chodili na ten cintorín. Preto to spomenul som si na to dnes, lebo je všech svätých a vždy sme v Leviciach išli na cintorín ako deti. A potom už on sám sa hanbil za to, tak zakryl to plechom, až keď zomrel skutočne, tak ten plech dali dole. Áno, na zemi sme zameraní na to, čo človek urobil. Ale v nebeskom kráľovstve nie ide o to, čo človek urobil. Viete, o čo ide? Čo urobil Boh. Tam sa jedná o Boha, nie o človeka. Pokiaľ tu na zemi je a vládne niečo za niečo, teda keď niečo urobíš, ako farizeovia to chápali, dostaneš za to niečo, v nebeskom kráľovstve sa nehladí na výkon. Tu na zemi áno, tu je dôležitý výkon. Ja neviem, ako by ste to brali dnes v robote, keby niekto nič neurobil a dostal by rovnakú výplatu, ako vy, čo ste všetko urobili. No ja by som sa zbúril prvý. V nebeskom kráľovstve ale nejde o výkon, ide o pohnutky.
Sestra Vajtová hovorí knihe podobenstva, čokoľvek robíš, Pán Boh sleduje, z akej pohnutky to robíš. Počuli ste už niekedy, že dvaja robia to isté a není to to isté? Práve kvôli pohnutkám. Pán Boh sa díva na pohnutky. V Nebeskom kráľovstve, po ďalšie, vládne zákon toho, že teším sa, prajem, keď niekomu sa vedľa mňa darí. Napriek tomu, že mne sa menej darí. Je to prirodzené teraz? Na zemi vládne, že a žiaľ, v našej mentalite postkomunistickej ešte viac vládne to, že jeden druhému závidíme. Áno, ja pri kolpotáži nikdy nezabudne na to, ako som prišiel do jednej rodiny a tam sedeli celá rodina skľúčení, zronení. Ja som myslel, že nejaké nešťastie, choroba sa na nich navalila. A tak sa pýtam, čo sa deje. A oni hovorí, aj trápime sa, máme trápenie. Z čoho? O, susedia si kúpili také auto. A my... Ja som neveril vlastným ušiam. Neveril som vlastným ušiam, že... A my máme také staré rozhegany. Ale ich to trápilo. V Nebeskom kráľovstve, atmosfére Nebeského kráľovstva sa tomuto teší. Rozumiete tomu? Je tam inak. Pokiaľ v Nebeskom kráľovstve platí, že všetci sme rovní, to je ďalšia zásada, ale nie jak za komunizmu, viete, že tedy boli všetci rovní, ale niektorí si boli ešte rovnejší. A tá skutočne, ako Pavol Apoštol to rieši, ani muž, ani žena u Korinťanov, že? Ani Žid, ani Grek, ani Barbar, ani... Všetci sme si rovní. A potom Boh je slobodný. Toto podobne sa hovorí o tom, že Boh je slobodný. Slobodne sa rozhodol tvoriť človeka, slobodne sa rozhodol vykúpiť človeka, slobodný. A potom toto podobenstvo hovorí, že Boh je dobrý. No a teraz skončím zlatou myšlienkou. Ja poviem mu naraz, trošku rozvediem. Čo bola odmena pre tých, ktorí robili 12 hodín na tej vinici? Jasné. Poďme na to logicky. Doteraz sme to, a vždy som to aj ja tak vysvetloval. No veď je to o tom, že večný život nemôžeš mať na polovicu. Ten jeden denár je o tom. Môžeš byť v Nebeskom kráľovstve na polovicu, na tretinu, na desatinu. Nie. Buď máš syna, alebo nemáš. Máš syna, máš život, nemáš syna. To sa nedá deliť. Čiže toto podobenstvo hovorí, že večný život je, buď ho máš, alebo nemáš. Tam neexistuje nič na poli. Na poli som spasený, na poli. Buď som, alebo nie som. Buď tam budem, alebo nebudem. Buď mám Ježiša Krista, alebo... To je fakt nedeliteľné. To mám celé. To je jeden denár pre toho, kto prišiel teraz, pre toho, kto prišiel na poslednú chvíľu, pre Lotra na kríži, aj pre Mojžiša. Rovnaký večný život. Rozumiete? Aj pre Pavla rovnaký večný život. Aj pre toho Lotra na kríži. To sa nedá. To je jedna myšlenka. A druhá, čom bola odmena, čo má byť odmena tých, čo robia. Predstavte si situáciu tých, ktorí sú tam na tom trhovisku a nikto ich nenajal. Čo to je? To je sedenie na kraji fontány, hompálanie nohami a v tieni. A viete o tom, že rodina potrebuje niečo sa najesť? Ako prežívali ten deň? No stres. No a tí, čo boli tam na tej vinici, ako prežívali ten deň? V čom bol problém? Postoj. Ježiš Kristus mne a tebe dnes chce povedať, tvoj problém a tvoja odmena, keď si dlhšie, keď si myslíš, že robíš viac, je v tom, že vôbec si na Božej vinici. To, že si na Božej vinici, to nie je to, ako oni hovorili, že niesli sme pálavu slnka, trpeli sme celý deň. My, bratia a sestry, je práca na Božej vinici dôvodom na šomranie, mrmlanie, nadávanie. No ja niekedy to tak vyzerá. Ale veď nie je to náhodou dôvod na oslavu a radosť? Veď máš Ježiša Krista. Ty máš dlhšie, ako tento, čo prišiel. Čo závidíš, že on dostane? Ale veď ty už máš svoju odmenu v tom, že si tam. Keď starší syn prišiel z pola a ten mladší syn otec ho prijal, tak čo bol problém toho staršieho syna? To isté. Závisť. Ja ti...
Celé roky slúžim a mňa ani len kozla jemu celé čela si. A čo hovorí otec synu, veď, ale v čom je problém? Veď prečo sa cítiš v dome otcovom ako otrok a nie syn? Veď keď ich chceš, tedy si zober, veď ty si doma. Otázka na záver, pre mňa aj pre teba. Ako sa cítim ja a ty na Božej vinici dnes, roku 2008? Ako sa cítiš ako člen Božej rodiny? Ako to prežíváš? Je to dôvod na mrmlanie, šomranie, nadávanie, nespokojnosť? Čítal som takú štatistiku na internete, vyvesili, že koľko priemerný Slovák a Čech venuje šomraniu a nadávaniu. Viac ako polovicu života. Na rozdiel od porovnania s inými mentalitami. Nie sú všetky mentality na svete také. Náš problém je ten, že vždy sa porovnávame s tými, ktorým sa vedie lepšie. Nie s tými, ktorým sa... A viete, koľko je tých, ktorým sa vedie horšie ako nám? O mnoho viac. O mnoho viac. Takže ako sa cítim? Prečo sa cítiš ako otrok, keď môžeš sa cítiť ako syn? Ako berieš, aký máš postoj tomu, že si na Božej vinici? Toto je myšlienka, ktorú chcel Ježiš Kristus počiarknúť. A preto hovorí prvý, posledný, prvý. To nie je dôležité, dôležité je postoj. Kiež Pán dá, aby toto sme si všetci uvedomili. Amen. Amen.